Najkrajší moment puberty je objaviť honenie. To je úplná paráda. A u mňa to bolo v čase, keď som na to potreboval predstavivosť. Ja som mal 13 rokov pred 17 rokmi. Ako dobre, ja som začal v 8, ale bavíme sa o puberte. A vtedy ja som nemal ani len počítač, nie to ešte internet. Keby som mal vtedy internet, kopec veci dneska viem. Napríklad, že je úplne zbytočné nahrávať si porno na videokazetu. Úplne zbytočné. Akože dnes ty môžem robiť jedine to, že si ich pretočím rovno na kokote. A ja som chodil do detského súboru tanečného a išli sme na sústredenie a kamoš bol strašne smutný. A hovorím, že čo je? A on hovorí, že počkaj, že ja som si ešte nikdy nevyhonil, lebo ono, keď ma to začne bolieť, tak ja sa zlaknem. A nikdy to nedokončím. Tak aby som nezachádzal do detailov, pomohli sme mu to prekonať. Je jedno, akým spôsobom, jednoducho. A keď som ho videl týždeň na to, zase bol smutný, hovorím, čo ti jebe, že čo je zase? On, že ja neviem prestať. A keď si myslíte inak, že najväčšia hanba v živote, a to sa netýka, že spolužiačiek, alebo randenia, alebo čo, najväčšia hanba, ako môžete v puberte zažiť, je keď váš rodič pri tom prichytí. Ale ja si viem predstaviť a zo skúseností, že to musí byť oveľa horšie, keď sa karta obráti.